ak sú umožnené bohoslužby či prevádzka fitness centier, mali by byť povolené aj chrámové koncerty a podujatia vo veľkých sálach, kde nie je problém dodržať epidemiologické opatrenia. Organizátori hudobných podujatí sa s týmto argumentom obracajú teda na ministerstvo kultúry aj na ministerku Natáliu Milanovú. Ďalej tvrdia, že obrovské množstvo občanov Slovenskej republiky dnes stráda nielen ekonomicky, ale aj duševne a práve umenie môže v tejto chvíli pôsobiť blahodárne na psychiku. Mnohí divadelníci zase konštatujú, že ich scény sú tesne pred definitívnym krachom. No tak no, dnes sú kostoly poloprázdne kvôli pandémii. Však, že môže len obmedzený počet ľudí do toho kostola ísť, ale stávalo sa aj vtedy, keď ešte o korone nebolo slichu chýru a stalo sa, že do kostola prišlo len niekoľko ľudí. A raz v nedeľu takto prišlo len niekoľko ženičiek. Pán Ferrar bol taký nešťastný z toho a kázni povedal, to je ale hanba, však ten kostol je poloprázdny, ani organista tu nie je. Kto bude dnes hrať? A vtedy sa ozval kostolník a povedal, Slovan proti Dunajskej Strede. Ale vidíš, keď si pri fotbale, tak dovolili ľuďom, že môžu ísť na ale fotbal. Ale aké podmienky počúvaj, sú? To je strašné. Do kostola nemusíš mať testy, keď si začal auto. Ja som už povedal, poďme hrať divadlo do kostola, lebo tam môžeme, tam môžu ísť ľudia bez testov. No. Ale že dnes hrá v finále Zvolen, tuším, také im dali podmienky, že musia kloktať tie testy, potom musia dať dvakrát antigénové dvakrát, testy, aby vôbec mohli ísť na ten zápas. Do 900 ľudí na 5000-ový štadión. Strašný. Tak nikto ľudia tam ani nechce ísť a športovci im napísali, že veľmi pekne ďakujú za toto, že nech si to vláda nechá, že nech tí sektári nechodia, že nechodia medzi ľudí tak, ani medzi svojich. Ja neviem, ako to vlastne, ako to teraz je, lebo doteraz v divadlách to bolo vôbec, boli prázdne. A teraz neviem, nejaké nové nariadenie, ale ja to neviem celkom dobre pochopiť, lebo napríklad do nášho divadla sa zmestí 200 ľudí a pri predstavení sú tam aj s prestávkou 2 hodiny a idú preč. A to je zakázané. A v lietadle, dajme tomu, na Seychelles je tiež 200 ľudí a 8 hodín. Takže a ešte, to je to sa nedá logicky. A pritom tam vôbec v tom lietadle žiadne divadlo sa nehrá. Hoci by bola to možnosť je celé divadlo. Na 8 hodín aj 3 predstavenia. Ja viem, v čom to je, Milana. No. Že divadlo tam lístok stojí od 12 do 15 do 20 eur maximálne a na Seychelles je niekoľko tisíc, vieš? Tak rozdiel je v cene. Aha. No. To si veľmi povedali, logicky teraz. Pekne to povedali včera títo športovci, lebo je nejaký covid-automat, vej? A podľa tých čísiel, čo si sama vláda nastavila, už mali byť dávno otvorené kina, divadla, fitness centra. Oni sami to negujú, tak sú sami proti sebe. Fakt je tam bordel, no. Ale teraz je sa nový zákon pripravuje, lebo neviem, či ste postrehli, že futbal sa začal hrať už dávnejšie, áno, ale nesmeli byť diváci. Áno. Teraz budú diváci, ale nesmú byť futbalisti. Ale ak budú fotbaloví diváci bez fotbalu, tak máme veľké šance, pretože my máme lepších divákov ako futbalistov. Ale Janko začal takú celkom peknú tému. Ja na to nadviažem, že budú aj v divadlách povolené všetko, len sa musia očkovať tam. No. Si predstavte Ježiš situáciu, že príde tých 200 ľudí, každý vyfasuje injekciu. A teraz niekedy v nejakom termíne sa bia, milostivá pani, mohol by som vás zaočkovať. Vieš, a tak vzájomne sa preočkujú všetci. Aj herci na javisku. Aj jedno, samozrejme. Víťali z nosa Milan, všetko. Milan, nesranduj na túto tému, lebo tu už sa také absurdné veci dejú, že ty prestalo ťa zaočkuje. No.